Čaute ľudia, ja vás vítam z ďalšieho World of Warcraft zase s Jojo Killerom. Čaute. A dneska sme rovno v Dungu a začiatok je úplne super, ako vždy. A my sme si trošku vyšperkovali postavy, aby proste my sme natáčali video, ale nevydrolo sa ho vlastne sekalo. Že toto už nebude sekať a nedalo sa vydať, takže sme si proste na ňom spravili taký ten level, taký ten Dung. A dneska dáme zase. Ja som 22, a ty si čo, 23? 22 tiež. Dobra. Healuje ma tu fajnovo. Už takto vyzerám. Hej, už ma nazvali, že som healer tank. Aj keď robím damage. Mohol by si to aj ty hovoriť, dačo? A čo také? Neviem. No to je tak ešte, dneska to je úplne popecké. To keby si keď máme ešte pustíme skôr to video, čo Meta natáčal, úplne by ste asi, že by ste videli úplne aké sféry sme tam robili. To bolo, a ja som to celkom dofail, lebo ja som za tanka nevedel vtedy hrať. Lebo mne sa zle hrá za paladina ako tanka. Ale ten Dung bol celkom v pohode, na tom som si aj zaexpil celkom. Tomuto idem pomôcť, lebo toto je hlavný boss. Jaký džun mám? Melon. Toto musíme pozabíjať, toto musíme zabiť. A čo robím asi? Poď doňho rýchlo. Dám ho na ovečku, ale asi nie, lebo potom sa zase... Rýchlo, daj ho na ovečku, rýchlo. Radšej nie, lebo sa zase heluje. Aj po ňom. To nechcem, to aj nepotrebujem. Kto zobral peniaze? Dobre, na akú stranu ideme? Neviem, pôjdeme asi na lavu. Hej, my sme tu asi všetci 22, nie. Vy ste si zobrali quest? Healer je... Nie, tu nie ani quest. Nie, je. Či? Není, není. Nie? Alebo mi hodilo same, neviem. Mne nehodilo ani hovno, máš nejaký quest? Nie, mám taký quest, ale neviem, či na toto práve, že? Ty koksu, tu ich je veľa. Aspoň, že ten healer je dosť dobrý, lebo to by sme zomreli hneď. No, poď. Ty kok... Tu si ale dám asi jeden level ešte dokonca aj. No, poď. Musíme to tu porozbíjať všetko. Ja si za chvíľku zabijú, ale healujú ma. Mňa healuje, lebo ja to tu celkom pekne dávam. Jeden má nový level. Hej. Jeden. Mám ich ja. Tak mám. Všetko sme tu pozabíjali. Ideme ďalej. Poďte tu, aby dojde nejaká druhá. Není tu nič. Poďme, rozbijeme ho. Tak, rozbijeme ho. Už seka myška nejako. No ja furt počujem, ako do toho mlátiš, tak aby ti nesekala. Nič. Taký mlák. Si mlátička. Si to dožala to na videu. Čo je to? To som ešte nezistil vlastne ani. Bublo mi to. To chcem. Dober si, ja to... Na hlavu. Aspoň bude mať už dačo na hlavu. Aj to. Chceš na Agata do... Jo, vyhral som to. Aj keď mi to nič nedáva, ale bude mať aspoň dačo na hlavu. Kamar, ja som zomrel! Jasné! Tak lebo ja som sa do nich riadne pustil, ja som ich tam asi... Ja nie, mňa tu healujú riadne.
No mňa chvíľu nehealovali, ja kvôli tomu som Na zomrel. mňa healujú celý čas, to poviem. Nabieham už tam. To čo Niekto som má aj malý hovoril? level. Poď. Kúkaj, čo som urobil. Vidíš? Kamo, celkom ich tu rozbijam, ale už. Vidíš ma taký ľad? Ja mám 23. Je za chvíľku. Toto mi nehajte, všetci. Hej, hovor to, Čo keď... to je? Máš to? Asi nie. To nemá peta? Je po ňom. Ty gate chcem! Dobre si. Nie, Dobral či som to. vyhral si gate? Nie. Jo, mám ich! Fajn, mám ďalší strange. Ja som mu dal omračovatko. Hod na ňoho ovcu. Hod na ňoho ovcu rýchlo. Ty inak používaš všetky spely, či iba jeden? No, skôr tej, ktoré by potrebovať, ja. Hlavne. Ale používaš všetky. Skoro, hej. Všetky. Poď, už je skoro dole. Dole. To chcem tie rukavice. Nech ich získam, prosím. Mám ja? To fakt? Hej. Potom ich daj. Ale potom nie teraz, lebo hráme. Hej, veď to mám na strange, to tebe je na nič. Mi nehajte ten prsten, ja. Poď, ideme do nich. Mám skoro ďalší level. Nezobral, nevyhral som. Čo si, ja som to ani nechcel. Je ďalší dole. Poďme, že kryjte ma rýchlo, idú po mne. Zabili ma, nie. Nezabili, máš na sebe takú štít, to je celkom v pohode, keď to máš. Potrebujem dať čo vybrať zo seba. Vieš, čo? Dávam toho hlavného, čo tu je. Kamo, ja keď budem head v kombatu, tak uvidíš, čo budeme na sebe ako kaput. Poď, už je skoro dole. Už je dole, a ešte títo. Daj mu toto je dobrá vec, čo máš ty teraz na sebe. Ďalšie dole. Celkom teraz ich akože rozbijam. Tie rukavice nechcem, ani toto nechcem. Potrebujem spiritku. OK, teraz kúkaj, čo idem na seba si dať. Do piči, to je plášť? No? Nech daj mi, potom tie rukavice mi daj rýchlo. Ja si mám ich? Hej, veď ty si ich Ja ich tu nemám. Ty máš asi, nie, asi ich máš v druhom batôžku. Všetky mám otvorené. Musíš ich tam mať. Asi bych nevyhral, no. Fakt ich nemáš? Neviem, nevidím ich, tak sa to nejak... Kam ideme? Či tu Neviem, ďalší? asi ich tu sú... Nie, nepúšťaj sa do neho. Tak dobre, no.
poď, rozbijeme ich. Nebugoval Čo ti buglo? vonko. Pomohlo. Nemôžem zaotočiť. A minula sa ti mana, máš minútu manu asi. Úplne plnú mám. Jaj, tak to Ale neviem. už mi ide, lebo už som si nejak som napreklikal. Fuj. Kamo, tu sme ich riadne veľa pobili. Ideme ešte na druhú stranu dokonca. Tady to tu mám. Nemám tu rukavice, niekto ich musel vyhrať, ale ja viem, že som ich vyhral. Takže neviem, čo to vyhral. Tak keď ti to nedá asi, neviem. To sa aj mne stáva veľakrát. Natáčaš. Hej, veď natáčam už dávno. Počuješ to búchanie? Hej, riadne. Tak idem, vieš. Ja používam 1, 2, 3 a tak hrám, že používam jednotku, dvojku, trojku, že klikám tlačítka, nie že do toho búcham. Tak to máš lepšie. Ja klikám do tých tlačítiek. Jaj. Že klikáš, že myškou si to prehadzuješ. Chlapci, máte to tu. Kamo, dobre, heal. Pohode. Inak ja som ešte nikdy nehral za healera, že by som mal postavu healera. To je pecka. Za healera. Čo ja viem, to máš takú podľa mňa. Akože je to veľmi dôležité. Ja som vždycky najviac hral za tankov. A viem hrať za tank, viem iba robiť Warriora a Dead Knighta a Druida. Mám nový level. Za čo som urobil? Vidíš ten ľad? Hej. To čo si... Aha, to je akože obrana tvoja. Hej. Koľko ti to vydrží? Neviem. Už nepotrebujem. Intelekt, toto musím vyhrať. Ale ten celkom, akože ten paladín je celkom dobre silný. Vidíš, ako som mu dal ovečku? Už si nezaregistroval tak. To chcem. No až to vyhrám. To ja potrebujem. Jo, vyhral som to. Dopí, ja som vyhral rukavice a nemám ich. Ten tvoj petík sa troška bugol. Nevadí, ten aj tak nepomáha, to len iba pre mňa tak stojí. Už tu po mne, nech ma healujú, ale tu nebudú po mne stáť. Dám mu ovečku, svoje ovečka. Nížme ich hlavne. Niekto skapal, alebo čo? Nie, všetci sú živí. Kamo, ja mám koľko toho? Tak to furt žerie tie peniaze. Niekto žere peniaze? Aj furt. Ne, aj nie teraz. Aj keď ja ich mám dosť. Otvoril si to? Nie, item is locked, potrebuješ kľúč. It's locked. Na druhej strane je, to mi nehajte. Hej, to mi nehajte. Ja už tam bežím. Veď ale to tiež bude zamknuté, potrebuješ kľúče na to. Ja? Taký skade do pí. To sa vyhráva, alebo takto. No, ja som vyhral kúpiť. Teraz kúkaj, oveťka! Ja ho zatiaľ dosť zabijem, keď mu spravíš ovečku. Ja som ho healol to ovečku. Boha, ja si tam to ide. Koľko stoj boss? Neviem, do toho idem práve, že. To máš ako quest? Neviem, asi hej. Hog. No, ja nemám ani quest.
Nie, nie je to na quest. Tu sa nedajú zobrať questy asi. Ja som sa kam spavnul, som videl. Kamo, ja som v riti. Nie som. Tak. Klikám všetko. Ja kokos. Nie, ja si dávam akože pozor, ja si pozerám aj, že čo klikám. Ja viem, Tu si musíš aj pozerať, že čo klikáš. Ja viem už normálne tam je. Už je skoro dole. Hej, pomáham. On si troška vyberal z nich tie ľudí. Jej, ty zlodej. Som zobral z neho shieldku. Na 20. leveli shield, kámo. Ty môžeš mať shield, veď ty nie si nič také, aby si mohol mať shield. Yes! Toto chcem. Kámo, to vyhral! Čo si vyhral? Ten krompáč? Hej. Ten krompáč sem jave, to je na strange, to ti je na nič. Kámo, ale viem, že sa môže kopať. Nie, to je len zbrán, s tým sa nedá kopať. A tebe by bolo na čo? No veď ja tam mám strange a veľký damage na tom. Yes, mám healing potion. Daj mi ten krompáč, prosím ťa, rýchlo. Hoď mi ho. Kde ho mám? Počkaj, tu. Nie. Čo sa mi tu deje? No hoď mi ho tam rýchlo. Poď. Už tu po vás. Mám ho. Jakšo som si ja zobral ten shield, kurva. Tu sú napravo. Komu ja vyzerám mega s tým krompáčom, ty kokos. Máte všetky. Dopy! Heal, nič nemá. Tu všetci po mne. Okej. Po mňa sa nejde. Okay. To môže mať do jednej ruky, ja vlastne. Čo môžeš mať do jednej ruky? Aká ide za tebou? Vypri, prosím, ja si potom dáte tu zobrať. Také ružové blbosti, ak budeš mať, tak ty mi daj, to budem potrebovať aj ty ich môžeš. Ale mohli by ste mi pomôcť trochu, ale... No, Boha, nemá to. Kde je ten tank, ty kokos? To nechcem, to zober ty, to máš dobre na intelekt. To pozrieť, čo on na sebe dopí. Čo si... To je v pohode, tu vyzeráš mega celkom. Počkaj. Toto koľko to má? Ježiš, to má 7 armor a toto má... Veď ale nie, to není na armor, na intelekt sa pozri. Nemá to intelekt. Ty nemáš žiadne veci na intelekt? Mám, ale toto nemá intelekt, čo som ti ukazoval. Jaj. A toto má? Čo máš? Počkajte, chalani, natiahnem ho? Čo natiahneš? No tam, tých zadu. Nie, to už netreba asi ani. Ale vyspíme sa. Koľko máš ty level? Ja 23. Koľko ti ešte chýba? Ja polovica, mám 24. Ja už len kus chýba. Ešte len štvrtka. Poďme na nich ešte troška. Čakaj, sa pozriem, že kde je ten posledný. Všetci sme tu? Tak ja neviem, môžeme skúsiť na nich nabehnúť, ja neviem. Hej, no veď poďme. Nie, už stačilo by aj. Čo tu stojíme ako taký debili? GG. Ideme sa asi odpojiť.
to sú Angličania, ty dilino. Ja viem. Ja neviem po anglicky, až tak dobre. Go to fight, by si mohol Kúkaj na nich. Nie, veď go the fight. Alebo takto ako napíš. Ideme ešte ďalší oný dung. Tak sa odpoj rýchlo. Mám za teleport toto, ne? Liu, hej, Liu. Teleport of Dung. A pod za mňou teraz, prosím ťa. Pozeraj, potade to. Na mňa. A potom teleport na nemám dať Liu. Ja som dostal celkom veľa dobrých vecí. No, ja skôr taký holý kok. Nie. Kamo, ja na to mám, na tej veci mám 10 Ja som strange. dostal vecičku, čo má na 26. level. No ja na 27. Nie na 26. Ja mám nejaké gate. A teď ja idem popredávaj vecičky, čo? Potaj to, ideme sa teleportnúť. Čakaj, mne sa zviera odpojilo. Teleportnúť? Hej, pod za mňou. Len Kadiaľ, musím ja nájsť cestu, ako sa tam dostanem. Viem kadiaľ. Počkaj, daj logout, prosím ťa na chvíľu. Logout? Hej. A to počkaj, ako čo mám tam, ako čo? Hej, prečo zase nie sú oblečenia, tomu nie... Ty sa logol? Hej, aby som nebol akože v priateľstve s tými ostatnými. Logni sa. Battle.net error. Ti to napísalo? Že Battle.net error. Nie, mňa odpojilo. Máš ma? Ide, musím toto pozvať, čakaj. Imbenite. Teba som chcel, vidíš. To je smrťka. Dobre. Pod za mňou dáme ďalší dunk. Pripoj sa. Pizdi, ja som zase spravil blbosť. Tie škretkovia sú dobrí. Počkaj. Bo, čo si urobil? Tak, teraz. Vybrať nejaký quest. Späť, to je to. Ty s koňom ja s takom pelikánom. To je pau. Čakaj. Pozri si, čo ide za mnou stále. Čo? Ten môj oný. Hej, tu je drak. Hej, vlastne to je ten goblin, taký ten čudný. Tu sa môžeš teleportovať všade. Nie, to sa neteleportuje, ja viem, kade ideme. Kámo, ideš dobrým smerom, kde som vtedy, čo som ti vravel o tých rúžových slonoch. Teraz hore po tomto, áno, presne tam. A tuto tak hore taký mostík, tak ako schody budú, tak tam. Tam pôjdeme. To prebehneme chvíľu. Inak tu sú títo hlavní generáli krvavých elfov. Inak ja som ešte nikdy nezažil to, že by sa proste horda zautočila proste na alianciu, na to hlavné mesto, že by veľa ľudí zautočilo na jedno miesto. To som ešte nikdy nezažil. No tak ani ja, ale... Poď, ideme. Aha, to sú rúžové. Uloví ty kokos, ja ešte ani homo nemám. To nevadí, poď. Kam ideš? Ideš tam rúžové slony? Teraz som... Musím končiť, prišiel môj oco. Maj sa. Dobre, myslím, že to by sme to mohli ukončiť. Jojo Killer sa práve odpojil. A goodbye.